Vítajte pri počúvaní letného Vertiga. Moje meno je Peter Konečný. A ja som Juraj Malíček a dnešná epizóda bude venovaná hlavne kinám všetkého zamerania. Pozrieme sa na komerčnú, ale aj na artovú ponuku týchto dní a týždňov. Nevynecháme samozrejme novinky ako Zober ma na mesiac, Twisters, Motorkárov, ale aj náročnejšie tituly ako Zápisník alkoholičky, Birthday Girl či Zlý herec. Nebojte sa, filmov a tipov bude ešte oveľa viac. Podcast Vertigo a našu prácu môžete podporiť cez aplikáciu Toldo na sme.sk/extravertigo a dostanete sa aj k bonusovému obsahu. V extra obsahu pre predplatiteľov sa pozrieme na tri skvelé filmy z 58. ročníka festivalu v Karlových Varoch, ale predstavíme si aj dve filmové novinky zo streamovacích služieb. Krimikomédiu Policajt z Beverly Hills, Axel F. a herecký výnimočnú drámu Fancy Dance. Času málo? Filmov veľa? Začíname. No, Peťo, kedy si bol naposledy v kine? No, bol som včera. Aj ty si bol včera, predpokladám, nie? Ako sme sa dohodli a rozprávali sa, že sa budeme veľmi poctivo pripravovať aj počas leta. Ja som teraz po Karlových Varoch, kde som videl 42 filmov za 7 dní, potreboval doplniť ďalší arzenál, takže teraz chodím do kina na 2 filmy denne, lebo ma to stále baví v tých kinách, čo by sme neurobili pre Vertigo. Takže včera som si dal 2 filmy, predvčerom tiež 2 filmy, predpredvčerom 2 filmy a to hovorím len o kinách. Ty si bol kedy? No, ja som bol v utorok, keď to budeme brať dnešnému dňu nahrávania, tak nie včera, ale predvčerom. A bol som teda na tom špeciálnom babskom premietaní, teda premietaní, ktoré sa volá Babská jazda. Je tam takéto akože štýlové premietanie, kde je nejaký bonus, súťaž a tak ďalej. No a tentokrát to bolo aj ako veľmi úspešné, lebo teda pozerajúca na film Zober ma na mesiac som vyhral v tombole 2 kilá kávy a nejaké čajičky. Ty si bol tam jediný chlapec v celej sále, že Jurko? Tak viac menej jediný. Boli tam takí tí útrpní manželia, ktorí tam príliš nevyskakovali. Ako jeden, dva také akože zúfalé telíčka sa tam motali, ale akože jediný som sa hlásil k tomu s radosťou, že som na tento film prišiel a teda aj sa to akože znásobilo v tej výhre. Je krásne, že som teda tam pokazil tie fotky Babská jazda a teda v strede divný chlapík, no ale nevadí, film stál za to. Tak. Fly Me to the Moon, britsko-americký film od Grega Berlantiho, ktorý už bol v slovenských kinách zastúpený ako režisér filmom Ja, Simon, ktorý sme mali možnosť vidieť v distribúcii. Toto je jeho najnovší titul, ktorý je celkom dobrou kombináciou konšpiračného filmu, zároveň romantickej komédie, kde sa tak bijú tieto faktory aj v rámci scenaristických postupov aj tej formálnej stránky, ale je veľmi dobré, že prichádza aj tá konšpiračná téma do tejto hry, pretože to je na tom filme to najzaujímavejšie pre mňa osobne. Ja by som dal určite úplne celú tú romantickú líniu preč, ale rozumiem, prečo tam musí byť, lebo cez to sa to predáva. No ale je to film, ktorý ukazuje to, ako sa pripravoval okrem iného v rámci Apollo ten skutočný let na mesiac, ale paralelne sa robil aj ten backup, keby to nevyšlo. A máme tu mladú marketingovú, veľmi ambicióznu a veľmi talentovanú aktivistku v oblasti reklamy, ktorá dokáže robiť zo navoňanej zdochliny naozaj úplne všetko, čo sa len dá a je najatá k tomu, aby sa postarala o ten backup, keby to na tom mesiaci nevyšlo Apollo a že budú robiť všetko preto, aby do televízie sa dostalo to, že je všetko v poriadku. A urobili ten simultánny akoby proces toho celého prenosu televízneho, ktorý mal byť odvysielaný miesto toho skutočného. To je taký ten základný rámec, ktorý je pre mňa ten najdôležitejší. Je tam tá romantická línia, ktorú nemusíme rozoberať, lebo tá je tak klišovidná, že to je na tom celé postavené. Je jasné, že čo vás tam čaká. Ale mňa bavila tá konšpiračná časť a chcem sa ťa rovno opýtať, či si myslíš, že v dnešnej dobe toto celkom nie je úplne že nebezpečné ukazovať, že sa pripravovala paralelná tá pravda, ktorá mala byť vysielaná v televízii miesto tej skutočnosti, keby to nevyšlo. Vieš čo, nemyslím si to, lebo tam to odznelo v tom filme, tam bola tá krásna hláška, respektíve konštatovanie, pravda je pravda bez hľadu na to, čo si ľudia myslia a lož je lož a je dôležité, kto to vie. Ľudia si vyberú, ako budú chcieť, ale mne sa práve ten motív toho sprísahania páčil práve veľmi kvôli tomu, že ten romantický motív, ktorý na mňa fungoval, ale ja mám teda rád romantické komédie, navyše myslím, že Channing Tatum a Scarlett Johansson, že im to spolu svedčalo, tak tento akoby príbeh ich vzťahu, takého nepravdepodobného, dostal ten ďalší rámec, kde proste museli vyložiť karty na stôl. Je pravda, že bol taký pasívnejší, ale v tej rovine tých konšpirácií je proste dôležité, aby sa tá téma spracovala a spracovala takýmto odľahčeným spôsobom ako komédia. A v podstate, ako tak ti poviem, že tých ľudí, ktorí neveria, tak nepresvedčíš. Ono je to ale jedno, lebo pravda je pravda.
vieš. No samozrejme, ale je to taká veľmi nebezpečná aktuálne poloha, lebo sa tam ukazuje tá možnosť, že to mohlo byť úplne inak a to je samozrejme jedna z veľkých častí scenaristických filmu Zober ma na mesiac. Pre mňa osobne ale pozerateľná záležitosť, veľmi vtipná tá konšpiračná pasáž, veľmi vtipná tá pasáž aj s takým tým jedným narušiteľom, ktorý sa tam objaví v istom okamihu, nebudeme samozrejme prezrádzať. Je tam veľmi dobrý Woody Harrelson, na ktorého netreba zabúdať, ktorý si užil takého pohlavára prezidentského vyslanca. A ktorý je vlastne mimo traileru. Ktorý je mimo toho všetkého, ale zároveň je to veľmi, veľmi dôležitá postava, čiže ak máte radi aj takéto kvalitné helectvo, ktoré samozrejme Scarlett Johansson dodáva v tej svojej klasike, ktorú vie ponúknuť, ale Woody Harrelson je také výrazné a príjemné osvieženie v tom celom a nielen on, ale aj ďalšie postavy, ktoré sa tam objavujú. Čiže taký dobrý, letný, vtipný, nie tupý a pozerateľný romantický film, kde keď dáte preč tú romantiku, tak dáte celkom vtipnú pasáž o konšpiráciách, ktorá pre mňa osobne navršila alebo prekvapila aj tú zvyšnú časť toho filmu, lebo je kvalitnejšie ako to všetko ostatné okolo toho, lebo tam je to samozrejme o tom klišé, očakávanom, všetko pekným ľuďom sa dejú pekné veci, to je ten štandard, ktorý poznáme. Ale to je žáner, Peťo, to tam... To je žáner, ale nuda, lebo žáner sa dá aj prevrátiť a budeme sa o tom rozprávať, ako sa dá aj romantický film urobiť, čak máme tu Richarda Linklatera, máme tu ľudí, ktorí to vedia urobiť a potom tu máme tento štandardný prefabrikát, ktorý ale na tom filme bolo trocha aj vidieť to, že tá romantická línia akoby bola povinná a zábavné pre všetkých bolo skôr všetko to ostatné a tak som to aj osobne čítal aj v prípade tohto filmu. Ja som si užil tú romantickú komédiu a dámy si užili so mnou, dámy boli väčšinou, ako musím povedať, že žiaľ teda dámy boli mimo troška tých kontextov historických. Nebuďme stereotypný, Jurko, lebo určite nie všetky. Nie, ja nemyslím to tak, ale myslím to tak, že nechytali sa v tom zmysle, akože na tie humorné pasáže, ktoré súvisili s tou konšpiráciou, tak som sa smial sám. Jednoducho, nezovšeobecňujem, len hovorím, že to boli takí tie momenty, kde sa to odputalo tej romantickej komédie, tak tam vlastne ten humor akoby prestal byť taký troška chytaný. Čo mne tam ako veľmi potešilo, tak bol Ray Romano, ktorého som dlho nevidel hrať a bol skvelý. A ja už len to tak uzavriem, že je proste výborné, že môžeš ísť na romantickú komédiu, ale zároveň na film o sprísahaní, lebo je taký v tomto prípade bez stereotypov akože ideálny párový film, alebo inak, ak aj sme na tej dámskej jazde boli tam tí akoby páni, tak na filme sa nemuseli nudiť práve kvôli tomu, akože je to ten film, ktorý nepracuje s publikom nejakým očakávaným spôsobom, tak to povedzme. No. Rozpočet veľmi slušný, spracovanie na úrovni rozpočtu a toho, čo očakávate od tohto typu filmu. Podľa mňa na leto veľmi fajn, bude to jeden z tých určite lepších a priemerne lepšie nadpriemerných hollywoodskych filmov roka 2024, ktorý máme aktuálne možnosť vidieť v kinách. Myslím, že z tvojej strany asi palec hore, z mojej strany, že keď máte úplne možnosť vidieť, tak asi choďte. A ja vám pripomeniem skvelú konšpiračnú komédiu Moonwalkers, ktorá spracovala podobnú tému a ak vás teda zaujíma, ako to bolo s pristaním Apollo na mesiaci, tak Moonwalkers je ďalšia skvelá snímka, ktorá vás uvedie do obrazu. No a potom si môžete pozrieť ešte aj film Apollo 11, ale tam už sa dostanete do úplne iného levelu. Rozprávali sme sa o filme Zober ma na mesiac. Miss, you're on fire. Very original. No, I do not want to stop, drop and roll with you. No, your book is on fire. Oh my God. Alcohol and flames. They like each other. Cold days. Kelly Jones. Public support for the moon mission is rock bottom. Every day, something is breaking. And we're dead. Again. You're blowing up. V slovenských kinách ale nájdete aj ďalší veľkolepý film, tentoraz za $200 miliónov, ktorý si ty ešte nestihol vidieť, ale veľmi sa tešíš, lebo ty máš rád tento žáner klasicky, čiže keď lieta všetko vo vzduchu a zároveň tam máme aj romantickú líniu. Jurko, opäť bude aj romantika, pretože aké nečakané, opäť sa nám tam budú párovať postavy a do toho sa bude riešiť vážny problém, ako zastaviť tornádo, keď príde a či sa dá vôbec zastaviť a či sa s tým dá niečo robiť. Rozprávame sa teraz o filme Twisters, kde ty neviem, čo očakávaš, ale povedz mi, čo očakávaš, že ja ti všetko poviem, že ako sa mýlíš hlboko. Možno. No ja hlavne som očakával pokračovanie, respektíve, keďže tu pamätáme si film Twister z 90. rokov, teda my pamätníci pamätáme Twister. To bol Jurko iba Twister. To bol iba no však pamätám, tak jeden Twister, tak pamätáme si proste film Twister, my pamätníci, taký ten 96 alebo tak nejako, akože on to v podstate nie je dôležité, ale je to taká
ako v podstate jedna z tých 90-kových frančíz, ktorá skončila síce na jednom dieli, ale malo také veľké ambície a teda bol tam veľmi škaredé počasie. A ja keď som ten film, keď sa volá Twisters, teda dva Twistery, dve tornáda, tak som čakal, že to bude práve pokračovanie. Juko, to bude je tam veľa tornád. To je tak potom výborne, ešte lepšie. To ty máš rád. Toho bude všetkého bude viac, bude tam toho veľa. A budú aj dva týmy, ktoré pôjdu dokonca, tam je taká metafora, že sú dva týmy, ktoré proti sebe bojujú, že kto je lepší v tom naháňaní. Vieš, to je tornád, jasnačka. Tornád, presne, presne. A zároveň jeden ten tým je prepojený na sociálne siete a je taký YouTubeový miláčik a ten druhý sú akože takí tí intelektuáli s tými titulmi, ktorí to robia naozaj vážne. Výskum. A výskum a ono to potom sa ešte troška vyvíja aj tak, že to môže byť aj celé inak s tými postavami, ale podstatné je, že máme tu akože ten svet ľudí, ktorí sú tí fanúšikovia a nie úplne vzdelaní v tej oblasti, ale veľmi silní na internete a potom tu máme tých vedcov a všetci idú za tými tornádami, lebo tých je tak veľa, že každú pol hodinu vedie naštartovať auta, aby sme sa nenudili ako diváci. Takže po tejto stránke to fičí. Ale čo ty ešte očakávaš? Očakávaš samozrejme veľké efekty. Môžeme si dať jasnačka. Fajku, že áno. Očakávaš, že bude traktor vo vzduchu a niečo také? Čo myslíš? Vieš čo, traktor, jasnačka, ale ako detaily ma zaujímavé, lebo v tom legendárnom prvom Twistery dokonca vyťahovalo skrutky z dreva, myslím. Tak som zvedal, či tu bude aj taký akože nejaký detail, že tento rozmer, že nielen veľké veci sa vznášajú, ale aj malé. Dokonca teda v tom prvom Twistery, ako som spomínal, vytiahlo skrutky z dreva, takže takéto niečo očakávam. Je tam také niečo? Tiež sa na úplne iné skrutky, lebo budú tam dokonca autá, ktoré sa vedia pripútať k zemi, takými akoby vrtákmi sa vedia zavrtať do zeme, aby neodleteli, čo je taký zaujímavý moment, že také niečo sa že dá. Podľa mňa každý, kto sa venuje týmto veciam akože profesionálne, si asi musí vytrhať polku vlasov z hlavy, keď pozerá tento film, ale tam nejde o to, aby to bolo asi príliš reálne po tej stránke. Na to sa môžem spýtať. Podľa mňa je dobré to, že ten film otvára tú tému pomoci ľuďom, ktorí zažívajú tornáda a je tam tak trocha ten iný level, v ktorom sa to v istom momente preklopí, že nejde len o tú zábavu pre divákov, ale aj poukázať na to, že tu máme nejaký problém s počasím, ktorý sa zvyšuje a treba to riešiť, alebo treba minimálne riešiť to, prečo ten problém vzniká. Takže je tam aj spoločenský rozmer, čo je výborné. Ja len zároveň doplním, ja mám kamaráta, ktorý je ten Storm Hunter, teda on nenaháňa zatiaľ u nás tornáda, ale zatiaľ naháňa búrky, ale je to presne ten typ fanatika do počasia, ktorý má všetky tie zariadenia, ktorý keď je búrka, kde si tak naháň, tak on sa do auta a proste ide za ňou. Je to fascinujúce, je to jeho koníček, ale taký akože on je skôr ten, povedzme, že nie YouTube-ový, alebo nie internetový, ale ten, ktorého to zaujíma proste ako fenomén. Takže ja sa spýtam, lebo on vždycky, akože keď náhodou s tým počasím niečo sa objaví, tak on je vždycky taký lakmusový papierik kvality. Uvidíme, čo na to povie. Ja som teda rád, že pôjdem sa pozrieť na film o počasí, aby som ocenil, že teda momentálne máme teplo, teda dúfajme, že to ešte vydrží, že nebudú nejaké dramatické búrky aj u nás, ale že teda ako je vlastne dobre, že je zatiaľ teplo, že tu nemáme žiadne takéto extrémne tornáda, hoci zdá sa, že už ani tohto nie sme úplne ukrátení. Herecky vás čaká aj také celkom zaujímavé obsadenie, neúplne prevetrané, Daisy Edgar Jones, Glenn Powell, Anthony Ramos v hlavných úlohách. 200 miliónov je použitých veľmi intenzívne na tú trikovú časť. Čakajte vyjadrenia typu ty to zvládneš. Keď som bola malá, robila som projekt do školy o tornádach. Poprípade vidíte množstvo fotografií z minulosti a samozrejme prichádzajú aj záchrany v poslednej chvíli. Čiže Jurko, podľa mňa budeš absolútne spokojný. Ja som si to teda intenzívne vytrpel. V istom momente som mal pocit, že teda odletím aj so sedadlom. Videl som teda IMAXovú verziu, ktorá je asi najintenzívnejšia po tej stránke zvukovej a intenzity vôbec toho tlaku pri tých tornádach. Čiže po tejto stránke opäť taký posun, že čo všetko sa dá v kine namixnúť, aby ste mali pocit, že ste priamo v centre diania. Pre tých, čo očakávate nejakú sofistikovanosť príbehovú, ale to asi nikto v tomto prípade neočakával tohto typu filmu. Ten má splniť to, čo splní. Čiže v 96. roku mali sme tu prvý Twister ešte bez aplikovania až takého veľkého množstva počítačových trikov, ktoré tam samozrejme už boli, ale v rámci možností tej doby. Teraz sa to skoro za tých 30 rokov posunulo do extrému v súvislosti s trikmi, takže očakávajte aj progres v tejto oblasti. Jurko, čiže tešíš sa, predpokladám. Jasnačka, takže animovaný film, ktorý vyzerá ako hraný. Áno, Twisters. Dodge whatever's in there. It's big and it's moving fast. Drive. Go, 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 go. Guys,
No a pokračujeme v našich kinách filmom, ktorý zmení žáner radikálne a zmení aj farebnosť. Ideme sa rozprávať o talianskom filme, ktorý je podľa všetkého veľmi úspešný komerčne. Volá sa aj Zajtra je deň a ide o komédiu lomeno drámu. Ale veľmi dobre namiešanú komédiu. Dokonca je tu taký ten špecifický žáner talianskej komédie, ktorý je v spracovaní tém, ktoré môžu byť veľmi vážne, práve umiernený a snaží sa byť takým cynickým a vtipným aj v prípade vážnych tém. A to sa myslím, že v prípade filmu aj Zajtra je deň veľmi, veľmi podarilo. Režia Paula Cortellesi, ktorá si zahrala dokonca aj hlavnú úlohu a je skvelá v úlohe Dali, ktorá je obyčajnou ženou v domácnosti a v istom okamihu samozrejme v tom povojnovom Taliansku sa udeje to, že sa snaží vymaniť z toho veľkého patriarchátu, ktorý zažíva z domáceho násilia, ktorého je bohužiaľ súčasťou a snaží sa vzoprieť svojmu násilníckému manželovi a prichádza ešte jeden veľmi dôležitý okamih, ktorý je spojený práve s rokom 1946 v Taliansku. Ale toto nebudeme prezrádzať, lebo to je pekná téma toho filmu, ktorá sa objaví až v jeho závere. A to je tá pointa, na ktorú čakáme v podstate. To je tá pointa, na ktorú čakáme, čo sa tam vlastne udeje s hlavnou postavou a to čakanie na tú pointu je skvelé. Čaká vás film, ktorý je čiernobiely, troška vyzerá ako neorealistické filmy, ktoré sa vyrovnávali. Troška práve, úplne. No, on je veselý, čiže neorealistické filmy neboli príliš veselé. Väčšina z nich teda bola skôr poukázala na ten naozaj neblahý vplyv vojny na obyvateľstvo v Taliansku, na tie rozbité vzťahy, rozbité mestá, to, ako boli komponované tie scény, ktoré naozaj mali ukázať tú zároveň ako dennú všednosť, ktorá je narušená tými povojnovými udalosťami a tým, čo všetko to zanechalo v ľuďoch. Ale tuto je aj ten záchvev nádeje, ktorý prichádza a tá jemná irónia, ktorá sa tam objavuje medzi postavami napriek ťažkej situácii, ktorú majú. Čiže vyzerá to ako ťažký, dramatický, čiernobiely film o povojnovom Taliansku a pritom je to veľmi ľahké. Je to o vážnych témach, ale zároveň je to veľmi nádejný film a stal sa preto aj diváckym hitom. V Taliansku videlo ho tam 5 miliónov divákov. To je obrovské množstvo v rámci návštevnosti takéhoto konkrétneho filmu, dokonca čiernobieleho. To je obdivuhodné. Pre mňa to je mimoriadne vtipný film, aby som teda tú komédiu dal najprv a potom drámu, práve kvôli tomu, ako sa pracuje aj s ťažkými témami. Ako sa využívajú teda žánrové postupy, to je taký teda akože pre mňa až na hranici vec, lebo máme tu domáce násilie ako extrémne závažný problém, ktorý mimochodom teda aj k tomu taliánskemu neorealizmu, povedzme, že odkazuje. Avšak to, ako to násilie je zobrazené, tak to je čosi, čo sa mi zdá až tak akože významovo na hrane, že či to naozaj akože je ešte možné, či by sa pri tomu niekto nemohol ohradiť. Ja si myslím, že nie, ale proste je to taký ten... Akože nad tým som rozmýšľal, že neurazí to niekoho. Pevne verím, že nie, že filmoví diváci sú bystrí stále. Minimálne teda tí, ktorí sa vyberú na film aj Zajtra je deň. A teda páčilo sa mi, ako Paula Cortellesi dokázala aj v takomto filme, ktorý evidentne pracuje s tou formou veľmi výrazne, tak ako si dokázala vypožičať postupy z iných žánrov, aby ukázala to, čo chce ukázať. Za mňa veľké, veľmi príjemné prekvapenie a veľmi akože zábavná v podstate talianská komédia s rozmermi drámy, ktorá diváka, ktorý nič nečaká, môže len prekvapiť a diváka, ktorý očakáva, tak bude o to viac prekvapený. Snové sekvencie sa stávajú nielen snovými, ale aj reálnymi, ale sú pozmenené v rámci tej formálnej stránky. Veľmi zaujímavo sa tam pracuje s hudbou, tým, čo robia postavy pri niektorých vážnych situáciách, ktoré sa tam objavujú a celé to treba brať aj veľmi snovo v istých momentoch, ale všetko aj je pravdou. Takže toto je zaujímavá hra s divákom, že to, čo pôsobí ako nereálna sekvencia, je reálnou sekvenciou, ale je urobenou úplne inak. Ako povedala aj Paula Cortellesi, humor je ideálnym prostriedkom na to, aby publikum prijalo aj ťažšiu tému bez toho, aby ho odradila. A to je presná charakteristika filmu aj Zajtra je deň, ktorý vám odporúčame a je krásne vidieť ho podľa mňa v kine a bolo by skvelé ho možno vidieť aj v nejakom letnom kine. Ja veľmi uvažujem nad tým, že by som si tento film zobral do letného kina na festival Cinematic. Myslím, že treba o tomto filme rozprávať. Stále ho videlo málo ľudí a stojí za pozornosť aj pre neúplne artových divákov na Slovensku, ktorí môžu byť prekvapení tým, ako sa dá tento typ filmu spraviť veľmi divácky. Vlastne talianská komédia žije a nie je to len teda tá komédia na prvú. Se vuoi sapere che c'è in quella testa vuota te? Che fa? Sta zitta. Mannaggia. Tu pensa a portare i soldi a casa da una manastina incapace di tua madre. Aprite le finestre al nuovo sole. È primavera. Se vuoi sapere perché questo è il primo giorno via più di me. Quello è uomo, no? Alla fine dei conti, te, hai una brava donna di casa.
E che me le va dai mano. Non gli vuoi meno sempre. Se non si abitua. To, ale čo je oveľa komplikovanejším žánrom, je dráma v podaní českej kinematografie. Česká kinematografia ponúka každý rok množstvo kvalitných drám, kde pracuje s témami, ktoré sa týkajú aktuálnej spoločenskej situácie, spoločenských zmien a vývoja vôbec krajiny a ľudí. A tam patrí aj snímka, ktorá sa volá Zápisník alkoholičky. Jasné, že z názvu nepramení veľa nadšenia v zmysle toho, prečo by sme si mali spozerať takto náročný film, ale on nie je tak náročný, ako je náročný tá téma, o ktorej rozpráva. Celý film vznikol ako blog a zápisníky Michaly Duvkovej, ktorá si zapisovala celý svoj životný príbeh počas jedného roka, myslím, a ten sa stal súčasťou potom toho filmového spracovania v režii Dana Svátka, ktorý veľmi šikovne obsadil Terezu Ramba a Miloslava Koeniga, ale hlavne Terezu Ramba do hlavnej úlohy, ktorá je výnimočná v tomto filme a celý film je vlastne postavený priamo na nej. Pre mňa veľmi dôležitý český film. Je škoda, že to je iba ten blogový zápis, lebo je trocha vidieť tá scenaristická uzavretosť v tom blogovom svete, ale zároveň film, ktorý otvára veľmi dôležitú tému, o ktorej sa málo rozpráva a už vôbec sa o nej netočia v našej lokalite filmy. A to je alkoholizmus, alkoholizmus žien a to, čo potom nastáva v rodinách, aké sú s tým problémy a ako sa to potom prejavuje aj na živote ľudí, ktorých takáto naozaj životná vnútorná tragédia zasiahne. Teresa Ramba je v podstate veľká hviezda českého filmu, čo si budeme hovoriť. Ona nemá šťastie, často teda nemá šťastie na úlohy, lebo stala sa známou vďaka tým Bobuliam, povedzme, a má tam také akože rozporúplné filmy v tej filmografii. Má tam, ja neviem, Peklo s princeznou, ale má tam na druhej strane aj filmy ako Alois Nebel alebo Postenisku Bosí, alebo tam má skvelých vlastníkov a ja som teda rád, že dostala teraz opäť možnosť zahrať ako takým tým vážnym charakterovým herectvom. Je tam síce možno taká veľmi minimálna miera prehrávania, ale to vôbec nevadí, lebo ten film sa sústreduje na spoločensky závažnú tému, ale prístupným spôsobom a myslím si, že dokonca, že v tomto môže byť aj užitočný, lebo v tom príbehu jej sa môžu niektoré diváčky alebo možno aj diváci uvidieť a možno by ich to mohlo inšpirovať k niečomu, že si uvedomia, že môžu mať problém a môžu ho riešiť. Toto si myslím, že je taká pridaná hodnota toho filmu veľmi, veľmi výrazná, lebo čo si budeme hovoriť, čo nám tu najviac plieni spoločenský svet, alebo čo nám tu najviac plieni proste život, je alkoholizmus. Takže čo by som dal za to, keby tento film mal porovnateľnú návštevnosť s inými komerčnými filmami, pretože jeho prevenčná hodnota a jeho a isto spracovanie, ktoré je podľa mňa že divácke, ale zároveň tá prevečná hodnota a to, čo ten film dokáže naštartovať spoločnosti, je tak dôležité, že by si zaslúžil oveľa väčší divácky zásah. Pred práve pomer žien sužovaných alkoholizmom sa zvyšuje a tento film teda veľmi intenzívne ukazuje jednu z takých cieľových skupín, ktorá môže veľmi ľahko alkoholizmu prepadnúť. Zápisník alkoholičky je pre mňa celkom veľké prekvapenie tohto roka zatiaľ a som veľmi aj tak zvláštne nastavený k tomuto filmu v súvislosti s tým, že nemal až tak veľa festivalových alebo respektíve žiadne veľké festivalové uvedenia, čo je škoda, lebo si myslím, že ten štart na festivaloch by mu pomohol a následná distribúcia. Nevadí, máme ho v kinách, máte možnosť sa konfrontovať s ďalším skvelým hereckým výkonom Terezy Ramba a vidieť ju vo filme, ktorý má naozaj dôležitú hodnotu a nebude aktuálny len tento týždeň, mesiac, rok, ale bude aktuálny aj nasledujúce roky. What a difference a day made. Tak co? Jdeš s náma? Jdeme jenom na skleničku. Spokojené. 24 hours. Míšo, jaké bylo vaše dětství? Já jsem si myslela, že takový otázky se dává jenom v televizi. Vy se máte, u vás se pořád slaví. No jo, my jsme taková veselá rodina. Míšo? No a poďme na motorkárov. Motorkári už sú v kine síce nejaký ten týždeň, ale je to snímka, ktorá sa určite oplatí vidieť. Navyše aj tu reagujeme na nejakú takú akože spoločenskú objednávku v rámci Vertiga, čím vás pozdravujeme. Tá osoba, ktorú pozdravujeme, presne teraz vie, že je to o nej. Ja som dostal počas teda našich akoby tých medzitýždňových prípravných stretnutí dotaz priamo na film Motorkári. Motorkári sú pre mňa veľmi príjemným prekvapením, lebo to nie je akčný film o motorkároch, čo sa vedelo už dopredu. Avšak
však je to film, ktorý sa snaží povedať čosi viac, možno aj o Amerike, a za mňa veľmi veľké a veľmi príjemné prekvapenie. Jodie Comer, Austin Butler a Tom Hardy v hlavných úlohách, to je to herecké obsadenie, ktoré vás čaká. Je to film, ktorý je vyrozprávaný retrospektívne. Vidíme novinára, ktorý sa snaží najprv nafotiť veľké množstvo materiálov, ale následne si uvedomí, že by chcel možno aj napísať knihu, a mapuje príbeh niekoľkých motorkárov z takého gengu, ktorý vzniká, a má z toho vzniknúť nejaká kniha, možno fotokniha, ale následne z toho vznikne úplne iný materiál, na základe ktorého vznikol aj film Motorkári v režii Jeffa Nicholsona, ktorý inak má za sebou veľmi dobré filmy ako Midnight Special alebo Take Shelter. A myslím, že tu sa mu celkom podarilo zachytiť ten motorkársky gang, jednotlivé tie charaktery tých postav. Áno, sú tam aj archetypálne postavy, hlavne Tom Hardy je takou archetypálnou vodcovskou postavou, Austin Butler je zase takouto postavou toho mladého rebela, ktorý je veľmi nepredvídateľný v tom, ako sa správa. No a máme tu Ameriku na prelome 60. a 70. rokov, vojna vo Vietname, politická situácia vybuchuje a do toho prichádzajú motorkárske gangy, ktoré na to reagujú tou voľnosťou a tým, že chcú ponúknuť úplne iný životný štýl, ktorý sa prieči veľkému množstvu obyvateľov Spojených štátov amerických. Volajú sa vandali, to samo o sebe už je problém, a nie sú samozrejme úplne ukáznení, sú aj veľmi nebezpeční v istých okamihoch, ale zároveň niekedy fungujú tak úplne normálne, čiže ťažko sa ich číta po tejto stránke, a aj to, že ich rady postupne rozširujú aj ľudia, ktorí sú na tej agresívnejšej stránke života, ale zároveň aj tí umiernenejší, a z toho vznikajú následne tie problémy vďaka tomu rozširovaniu celého toho gangu a snahy uchopiť si to vedenie od iných ľudí a zosadiť aktuálneho vodcu, a tým je práve Tom Hardy. To som povedal úplne taký, že základný diel, lebo tam sa nám to potom samozrejme ešte komplikuje. Herecky je to skvelé. Toto je hlavne po tej hereckej stránke, aj produkčnej, je to veľmi ustrážené. Je to téma, ktorá ma prvú polhodinu veľmi lámala k tomu, že som si nemyslel, že do toho skočím, ale potom tá druhá časť toho filmu začala byť oveľa zaujímavejšia, hlavne z pohľadu niekoľkých postav a ich veľmi ťažko predvídateľných rozhodnutí, ako sa bude dej vyvíjať ďalej. Nie je to samozrejme Easy Rider, toto je téma, ktorá mala v tej dobe svoj zmysel, kedy vznikla, ale je to taký nový pohľad na skupinu voľnosti motorkárov z pohľadu aktuálnej doby, ktorú žijeme, a ten návrat do tých 60. rokov má vždy svoj zmysel. A keď ten motív tam je spoločný, lebo tu treba povedať za mňa len jednu vec k motorkárom, to nie je film programovo o motorkárskom gengu, to nie sú žiadny Hells Angels. Najprv je to spoločenstvo, ktorí proste bavia motorky, ktorí z tie motorky skladajú, čo je na nich výnimočné. Nie sú to proste žiadni vojnoví veteráni, ktorí nevedia sa zaradiť do spoločnosti a tak proste zakladajú v Amerike tú tradíciu tých gangov, ale toto je proste normálne spoločenstvo, z ktorého sa v podstate gang stáva v priebehu filmu, a práve tým, že kto sa stáva členom na základe akých pohnútok. A toto je veľmi podľa mňa akože cenné, lebo treba si uvedomiť, že tí motorkári v tej Amerike tých 60. rokov majú tie dve podoby. Jedna je tá podoba toho spoločenstva, kde vlastne reprezentujú len inakosť, a tá druhá, to je ten gang, to je to nebezpečné, a práve tam akože medzi zamienaním tohto vzniká obrovský spoločenský konflikt, ktorý aj v podstate akože veľmi ukazuje postoj Spojených štátov k minoritám, k inakosti vôbec v tých 60. a 70. rokoch. Jednoducho, pokiaľ si pamätáte Easy Rider a viete, ako tí dvaja hrdinovia skončia, tak ten film v podstate tematizuje toto, že proste kvôli inakosti niekoho tá majorita dokáže proste vylúčiť len na základe vonkajšieho zjavu a chovať sa v podstate podstatne brutálnejšie, ako kedy by tých motorkárov napadlo. Ale to je taký ten akože pridaný význam, ktorý je podľa mňa dôležitý a robí vlastne ten film Motorkári zaujímavé aj pre ľudí, ktorých vlastne motorky nejako nezaujímajú. Áno, to si nemyslím, že je podmienka, aby ste ten film dopozerali. Vôbec nie. A keď to vo vás naštartuje záujem o teda kultový, to slovo kultový v tomto prípade je OK, film Easy Rider od Dennisa Hoppera z roku 1969. Rozhodne objavte aj tento iný pohľad, aj formálny, aj scenaristický, na túto epizódu Spojených štátov amerických 60. a 70. rokov. I'm thinking of starting a riding club. Why? All those clubs do is sit around talking about motorcycles. That's what we do. When I was a boy, I had a mind of my own. You don't belong nowhere else, so you belong together. But you're the man in charge. I'm John. We're the Vandals. I'm Ben. I like
V slovenských kinách a vo filmových kluboch hlavne nájdete snímku, ktorá sa volá Birthday Girl a dá sa nájsť aj v multiplexoch. Ide o dánsky film, ktorý je napínavou drámou, odohrávajúcou sa v uzavretom prostredí výletnej obrovskej lode, na ktorej sa nachádza skupina ľudí, 6000, ktorí tam sú. A medzi nimi, medzi týmito pasažiermi, je aj matka, asi 50-nička, ktorá pozve svoju dcéru na plavbu do Karibiku, aby tam oslavila jej 18. narodeniny. Lenže celé sa nám to výrazne skomplikuje jednou veľmi nepríjemnou udalosťou, ktorá sa stane počas noci a tá zmení absolútne vývoj udalosti. Nebudeme tú sekvenciu, čo sa stane, prezrádzať. Len sa môžeme pozrieť na tento film Michaela Noera ako na film, ktorý ukazuje, ako sa dá v uzavretom prostredí naozaj naštartovať ten mechanizmus udalostí, z ktorých sa akoby nedalo vyskočiť von, pretože sú tak závažné, že ich treba okamžite riešiť. A je otázka, ako sa jednotlivé postavy v tom uzavretom prostredí k tej udalosti zachovajú, čo budú obhajovať, ako sa budú tváriť, či sa niečo stalo alebo nie, ako sa z toho budú vyviňovať a kto si pôjde za svojim cieľom zistiť, aká je skutočná pravda. Veľmi dobre napísané, veľmi, veľmi dobre aj zahrané. Trine Dirholm, veľmi známa dánska herečka v hlavnej úlohe, ktorá je absolútne skvelá v tomto filme. A myslím, že je to celé postavené aj na tej pozícii a úlohy matky, ktorá sa snaží pre svoje dieťa urobiť aj to prvé, aj posledné za každú cenu. Ale sme v uzavretom prostredí, až taký ten Hitchcockovský moment, kedy tá dráma, thriller, krimi sa rozoberajú naraz spolu v jednom okamihu a veľmi ťažko aj budete predvídať, ako sa tento psychologický thriller skončí a kam sa posunie. Plus veľmi atraktívne, mimoriadne atraktívne prostredie tej zaoceánskej výletnej lode, kam sa nedostaneme tak často. A nie, že by sme videli nejaké extrémne veľa z toho prostredia, ale je to tam dôležité a hrá to, takže má to taký ten aj povedzme povrchnejší motív zaháčknutia, alebo to prostredie je naozaj atraktívne a je dôležité, že sa odohráva na tomto mieste. Takže za mňa aj takýto motív v podstate jednoduchší, ale pomáha tej téme. Birthday Girl patrí medzi najzaujímavejšie dánske filmy tohto roka v našich kinách. Rozhodne vám odporúčame sa konfrontovať s týmto filmovým zážitkom aj z pohľadu hereckého výkonu a tej scenaristiky, ktorá je pre Dánsko veľmi špecifická. They're on the range. They're under 21. And I want three drinks. Okay, stop. Det din fødselsdag. Med din søn skal man da min mor ikke pinde. What do you want? The young girl, gold dress. We found her on the upper deck. I didn't show her after. No a z Dánska prechádzame do Mexika, aby sme si predstavili pomerne očakávaný film Zlý herec, ktorý tematizuje veľmi takoby frustrujúcu záležitosť a tematizuje ju za mňa veľmi mexickým spôsobom. To znamená, čo myslíš? Akože pomaly, zvláštne, alebo? Živelne, strhujúco, nepredvídateľne, neočakávane. No, a ja, už som sa zlakol. Za mňa troška aj prvoplánovo, povedzme si to, ale nevadí, nemusíme sa vždycky zhodnúť. Poď, hovor. Ale to práve, že nepríde mi to prvoplánové, príde mi to ako celkom reálne to, čo sa vlastne stalo. Inak je to opäť téma, ktorú máme radi, čiže počas nakrúcania filmu, kde vidíme aj samotné nakrúcanie filmu, sa udeje veľmi nepríjemná udalosť, ktorá súvisí s dvomi hlavnými hercami, ktorí natáčajú taký romantický, asi aj kriminálny a dramatický film. A v istom okamihu majú scénu, kedy sa majú milovať a počas tejto scény, kedy majú hrať to milovanie, príde k tomu, že hlavná hrdinka vie, že sa stalo to, čo sa stalo a nešlo len o simuláciu milovania, ale prichádza k znásilneniu. No a to je hlavná téma filmu Zlý herec. Čo by sa stalo, ako by sa vyvíjala celá situácia s následnou mašinériou spojenou s právnikmi, políciou, čo by sa následne dialo, keby takáto správa vyšla na povrch a tá skutočnosť by bola pravdou v zmysle aj toho, že by si to hlavná postava nenechala pre seba. Veľmi provokatívny a veľmi aktuálny film režiséra a scenaristu Jorge Tsuchiho, ktorý myslím, že dokázal v tomto filme veľmi podrobne, bez akéhokoľvek takého zľahčovania tej témy, popísať každú sekundu a minútu potom, čo by sa asi dialo, ako by sa tá situácia mohla vyvíjať a čo by sa s hlavnými postavami mohlo následne všetko udiať, keby prišlo k tomu, že by hlavná herečka nakrúcaného filmu povedala, že
prišlo k znásilneniu a následne by muselo byť všetko zastavené a začalo by sa pracovať s tým, ako sa z tej situácie hlavne pre niektorých ľudí dostať a pre ďalších ľudí, ako tú situáciu naozaj posunúť k tomu, aby bolo všetko spravodlivo vyriešené a potrestaný ten človek, ktorý spravil to, čo spravil. Zlý herec má inak výborný názov, pretože sa tam komunikuje aj ten filmový svet, zároveň ten herecký svet a zároveň aj tá snaha zachrániť tú situáciu za každú cenu z pohľadu hlavného mužského hrdinu a máme tam to filmové prostredie, ktoré, ako vieme, v kampani MeToo, že bolo zasiahnuté uplynulé roky veľmi intenzívne, čiže toto nie je odtrhnuté od reality a práve to popisuje tú situáciu, ktorá sa bohužiaľ určite aj stala a nie len možno nedávno, ale aj v minulosti počas nakrúcania filmov. Ja mám trocha problém s legitimizáciou takých ľahkých riešení, lebo ten film sa za mňa posúva proste do roviny, ktorá je až bulvárna, tak by som to povedal. Teraz nehovorím priamo o tej akoby ústrednej téme, ale o tom sekundárnom motive, ktorý tam je veľmi dôležitý a ktorý nechcem spomínať z pochopiteľných dôvodov, ale je to čosi, čo v podstate nás v druhej polovici filmu vrhne až do takého tobogánu udalostí, veľmi nepredvídateľných, veľmi takých akoby kontroverzných z hľadiska spracovania. A tu ja by som bol veľmi opatrný práve v tom, čo ten film akože snaží sa nám povedať, respektíve aká je jeho idea, ale respektíve o čom vlastne chce povedať. Chce povedať o tom, aké je to zvrátené, alebo aké to je nebezpečné, alebo chce sa vyjadrovať k spoločenskému statusu, alebo k problému sociálnych sietí, k problému vlády davu. To je proste čosi, čo mi tam prišlo príliš pritiahnuté za vlasy a jednoducho mám pocit, že akoby celý ten motív s príbehovou líniou nie hlavnej hrdinky, ale hlavného hrdinu je proste posunutý do polohy, v ktorej sa má ten akoby ústredný motív nejak relativizovať a ja neviem, či som s tým spokojný. Skôr si myslím, že mi to viac prekážalo, ako som to považoval za funkčné. Mne sa tam práve pozdávali všetky tie stereotypné veci, ktoré sú spojené bohužiaľ s násilnením, prečo si nekričala, prečo si niečo neurobila a všetky tie veci, ktoré už keď troška máte naštudovanú túto tému, viete, že sú dávno neplatné a je dobré o nich stále rozprávať a ukazovať to vo filme, ako sa tie veci naozaj udejú, čo sa stane, keď žena zamrzne, čo sa stane v tom rýchlom okamihu, keď sa nevie brániť a následne príde k tomu, že to všetko precitne a treba to začať riešiť, pretože je to pre hlavnú postavu veľmi, veľmi dôležité. Čiže toto sú veľmi tie zaujímavé veci v tom filme a je dôležité o nich rozprávať. Zároveň súhlasím s tým, čo si ty povedal, že je tam istý veľmi kontroverzný moment vývoja toho príbehu a hlavne v tej záverečnej pasáži a tam je to na divákoch, ako to budú akceptovať a či nepreváži to dôležité a dobré v tom filme nad tým, ako sa niektoré veci potom vyvíjajú. Ja som s tým ale celkovo nemal až taký problém ako ty a myslím si, že to je ďalší dôležitý film, ktorý máme v kinách a zároveň zástupca Mexika, čo nie je úplne štandardná krajina v rámci toho, čo máme možnosť vidieť v domácej distribúcii. Takže Zlý herec je snímka, o ktorej sme sa teraz rozprávali a ktorú máte možnosť vidieť. Rovnako to myslím, že platí, že nie len vo filmových kluboch, ale aj vo vybíraných multiplexoch. Escena 12 a toma 1. Marka. ¡Acción! Claudia y Diego están acostados en la cama, callados, mirándose. Claudia se levanta de la cama, toma la falda colgada en el respaldo de la silla y se la pone. Luego se pone la blusa y se la comienza a acostumbrar. Entonces suena su celular, Claudia ve la pantalla. ¿Es tu papá? Sí, bueno. ¿Dónde estás? Casa de Rosy. ¿Qué onda? Me cancelaron el vuelo por mal tiempo y... Voy camino al hotel que está aquí junto y mañana temprano voy para allá. Prichádza čas na Horizont, americkú ságu. Ja som si tak vzdychol, lebo Horizont americká sága je mimoriadne ambiciózny projekt, ktorým sa pokúša vrátiť na výslednie Kevin Costner, ktorý film teda nielen režíroval, ale teda je autorom spoluscenára, producentom a je to samozrejme hráno. A my už teraz vieme, že americká sága Horizont teda prepadla v kinách. Sotva sa dostane do kín druhý diel, ktorý už nakrútený, ale to nič neznamená na tom, že aj takto stále bude minimálne polovica príbehu, lebo dokonca ja som čítal, že majú byť 4 epizódy, pričom každá mala mať aspoň 180 minút, takže je to taká naozaj veľká kláda. Kevin Costner sa teda vracia pre mňa k téme, ktorá ho definovala vďaka westernu Silverado a vďaka samozrejme fenomenálnemu Tancu s vlkmi. No a v podstate
Do horizontu americkej ságy sa pokúsil za mňa napchať väčšinu westernových klišé, ale spôsobom aj boli nebanálne, aby vypovedali, čo si o spolunažívaní Američanov pôvodných, Indiánov a teda osadníkov. A za mňa to bol veľmi zaujímavý film na motiv akože premýšľať. Veľmi sa mi o tom akože mudrovalo dobre. Aj ma to veľmi bavilo, ale úplne rozumiem divákom, ktorí boli stratení, zúfalí a ktorých to zúfalo nebavilo a teda z kina, nie že odchádzali, ale do kina neprišli. Obdobie americkej občianskej vojny v 60. rokoch 19. storočia nie je úplne asi to najväčšie lákadlo a hlavne tam bolo asi aj celkom to nelákadlo aj samotná minutáž. Mne sa teda stalo s týmto filmom to nie úplne ideálne, že ho nehrali kvôli tomu, že si nikto nekúpil lístok. Tým pádom sa mi ho doteraz ešte stále nepodarilo vidieť. Bude mať aj druhý diel, ktorý nakoniec nepôjde klasicky do distribúcie v tom čase, kedy bol plánovaný, čiže v auguste. Uvidí sa, čo vlastne s druhým dielom na základe toho takého komplikovaného úspechu jednotky bude diať a ako to bude s týmto veľkolepým projektom Kevina Costnera, ktorý už 30 rokov chcel natočiť naozajstný western a po veľmi takom silnom úspechu seriály Yellowstone riskoval vlastné peniaze, aby si splnil svoj teda najväčší sen natočiť veľkolepý historický film. Dokonca do neho investoval nie 20 miliónov dolárov, ako sa niekde objavilo, ale nakoniec 38 miliónov dolárov. Je to skutočné číslo obrovskej investície aj času, aj umu, schopnosti a financií. Veľmi verí tomuto projektu a vlastne celková sága bude mať skoro 6 hodín. Otázka, ako to bude s tým druhým dielom. Ja sa ťa opýtam, ten prvý diel skončil tak, že jednoznačne vidno, že to nie je uzavreté a musí to pokračovať. Prvý film je trojhodinová expozícia. Ako vyslovene, trojhodinová expozícia. To je akože, ale ono to má svoju funkciu v tom, je to, ako možno keby to bolo nekoncipované ako Deadwood, že to pôjde rovno od hotelky na stream. Ja vás rozumiem, prečo on chcel, lebo má tam aj to klasické westernové plátno, ten klasický westernový formát, teda ešte nie širokouhly, ale ten zlatý formát týmto začína, on tak ukazuje. A on, akože pre mňa, ja teraz neviem, či akože ma to len nutilo mudrovať o tom filme, alebo čo tam naozaj je, ale akože pre mňa to zároveň boli akože dejiny westernu ako žánru a zároveň nejaká ako rehabilitácia alebo nejaký pokus o reinterpretáciu amerických dejín v súvislosti práve s tým dnešným tematizovaním toho, ako tá krajina je postavená na možno patologických základoch a teraz po tých 200 rokoch sa to vlastne ukazuje. Takže za mňa to bol akože veľmi zaujímavý pokus. Kevin Costner má bez pochyby akože ambície. Podľa mňa aj má myšlienky, aj by bol bystrý, ale nie je dosť dobrý rozprávač, respektíve nevie to utiahnuť. A ja som sa teda nenudil ani na chvíľku, ale nebolo také konvenčné dívanie sa, práve naopak, bol takéto dívanie sa, kde ja som si tak predstavoval, že kedy asi odkazuje k Johnovi Fordovi, kedy k Johnovi Sturgesovi, proste kedy, povedzme, že si to týka samotného divokého západu a kedy obrazu toho divokého západu v kinematografii, takže za mňa to bol, ja si proste viem predstaviť také hodinu a pol rozprávania len o tomto filme, ale bolo by to na akademickej úrovni a asi by som všetkých ostatných nudil, ale pre mňa to bolo veľmi zaujímavé práve kvôli tomu, lebo Kevin Costner proste už v tom Tanci s vlkmi, nakoniec tam to je vidieť, on proste cíti ten problém, na ktorých tá Amerika bola akože založená a nejakým spôsobom sa s tým pokúša vyrovnať a pokúša to ukázať divákom. A myslím, že to je proste ambícia, že to ľudia nechcú vidieť, to je ich problém, ale za mňa ten film je dobrý, len si nenašiel svojich divákov, možno práve preto, že to, čo chce povedať, je príliš komplikované na to, aby to ľudí bavilo. Ak budete mať čas, 3 hodiny a náhodou chytíte kino, ktoré ten film ešte bude hrať, môžete sa konfrontovať s novým pohľadom na westernový žáner v takej tej klasike westernového žánru, lebo western sa dá robiť aj vždy inak, sú rôzne možnosti. Ale Kevin Costner ho uchopil tým spôsobom, ako chce vzdať hold práve westernovému žánru. Horizont, americká sága, kapitola 1. Ak budete mať šťastie, máte ju v kinách. You and I are standing guard on one of the last great open spaces. These people think but if they're tough enough, smart enough, and mean enough, all this will be there someday.
No a to je na túto epizódu všetko. Ak sa stanete našimi podporovateľmi na sme.sk/extravertigo, môžete si v Toldo aplikácii vypočuť aj informácie o výnimočných filmoch z festivalu v Karlových Varoch, ale aj recenziu nového policajta z Beverly Hills. Aj dnešnú epizódu Vertiga pre vás pripravili Peter Konečný a Juraj Malíček, naša supervízorka Janka Maťková, majster strihu Michal Jurík a za mixom bola Kristýna Janščová. Ak nám chcete napísať pár pekných slov, budeme sa tešiť na mailovej adrese vertigo@sme.sk. Do počutia v podcaste. A dovidenia v kine.